on bude súťažiť. Vy budete palce. A bol by som milo prekvapený, ak by mu niekto je zatlieskal. Uvidíme, necháme sa prekvapiť. Si pripravený, brato? Moje stopky, značky Prim sú pripravené taktiež. Jeden si môžeš pretlcť mimo časového limitu. Teraz si môžeš pretlcť už aj ostatné a začať po nich búchať. Časový limit začne bežať. 3, 2, 1, go! Minúta. Nesmiať sa, povzbudzovať. Skúste, bratia a sestry. Skúste, ďakujem veľmi pekne. Do toho. Fantasticky. Dva klince sú vo vnútri. Má za sebou 15 sekúnd. Ak by sme išli takto ďalej, máme tam 8 klincov. Musím vám povedať, že je veľmi dobrý. Náš ten je síce veľmi tvrdý, ale už tretí klinec je ukrytý v tomto dreve. Ideme na štvrtý, máme 25 sekúnd za sebou. Teraz je to 30, 4 klince sú vo vnútri, veľmi slušný výkon. Bojujeme s piatým klincom bojujeme. Uvidíme, či sa dostaneme na hranicu 10 klincov. Neverím tomu, ale držím mu palce, úževnate. Tak, ako mu držia palce všetci. Niektorí to prejavujú hlasným rozprávaním, niektorí len tak, že postojačky potichučky stoja. Koliniec ďalší, poď, 10 sekúnd do konca. Ľudia začínajú tlieskať, atmosféra je bravúrna, typická pre Slovenskú republiku. Makaj! Posledných 5 sekúnd ty to flákaš, brácho. To je neuveriteľné. Stop!